Dobrý den, já vás vítám na třetím webináři na téma Autodesk Data Management, věnovaný technologii Autodesk Cloud. A dnešní webinář je věnovaný další oblasti z pohledu správy technické dokumentace. A sice budeme hovořit o distribuci dokumentace a mimo konstrukčné oddělení. Je to logicky další část vývoje návrhového procesu v každé strojářské firmě, kdy technická dokumentace, která je zpracovávaná v rámci detailného konstruování, tak slouží jako vstup pro další oddělení a je teda nutné zabezpečit dostupnost této dokumentace napříč celou organizáciou. A keď sa pozrieme na potrebu zdieľať technické data v typickej firme, tak z podkladov, ktoré vznikajú v rámci prípravy technické dokumentácie, ťaží spousta ďalších navezujúcich oddelení, typicky to bude PPV, nákup, samozrejme výroba, MTZ-ka. Zkrátka dobré každé oddělení, které potřebuje jako vstup pro svou prácu, či už výkresy, alebo kusovníky. Důležité v tomto případě je, aby sdílená dokumentace nebo sdílené data byly dostupné v ten správný okamžik, aby každý, kdo jich v své práci potřebuje, tak aby k ním mal přístup. A aby data, s kterými pracuje, byly aktuální, mohou se spolehnout na to, že nepracuje so starou verziou nebo revíziou. No a samozřejmě tak, aby data byly pro ten daný útvar nebo pro tu danou činnost zrozumitelné a aby obsahovaly ty informace, které navezující činnosti potřebují k svému úspěšnému plnění. Štandardná správa dokumentácie, technické dokumentácie v tom rozsahu, v akom sme si ukazovali v predošlých webinároch, je založená na správe dokumentov alebo jednotlivých súborov. A logicky a typicky každý konštruktér, ktorý bude pracovať s inventorom alebo s AutoCADom alebo s akýmkoľvek iným 2D, 3D CADom, tak to, s čím primárně pracuje, tak jsou soubory zostav jednotlivých dílů na úrovni modelů a samozřejmě výkresy. A dnešná struktura dat, která vznikají v moderních 3D CADoch, je relativně komplikovaná, protože každá jednotlivá komponenta má svůj vlastní soubor a pokud budeme hovořit o rozsáhlých zostavách v rádoch desítek, stovek až tisíců unikátních komponent, no tak samozřejmě datová struktura bude skutečně velmi zložitá. A obzvlášť pro někoho, kdo tuto strukturu nevytvárá, nebo denně s ní nepracuje, tak přehlednost takýchto dat může být poměrně nízká. A proto od správy dokumentace a jednotlivých dokumentů přecházíme v případě distribuce dokumentace mimo konstrukčné oddělení ku správě dat o produktě. Je to velmi známý systém, který se používá typicky v ERP, MRP, případně v TPV systému, a sice systém založený na tzv. Položkách a případně v jmenových záznamoch, záleží na terminologii, které firma používá. Zkrátka a dobře, jedná se o jakési konsolidované databázové záznamy, můžeme hovořit o jakýchsi kontejneroch všech dát, informací, které souvisí či už s produktem, alebo s jednotlivými komponentami. Výhoda takéhoto usporiadania je, že kdokoliv, kdo přistupuje k datám o výrobku, o produkte, tak najde přesně všechny informace na jednom místě. To znamená, pokud má zaujíma popis nějakého produktu, v zmysle číslo, názov, jakýsi popis, jednotky, případně z jakého je to materiálu, jaké to má skladové číslo, jaké jsou geometrické, případně fyzikální vlastnosti takéhoto produktu. A stejně tak, pokud vás zaujímá v případě produktu pozostávajícího z viacerých komponent, rozpad kusovníkový, rozpad jednotlivých komponent, kterých tento produkt je poskladaný, alebo ma zaujíma dokumentácia na
v zmysle modelů, výkresů, případně jakékoliv další doprovodné dokumentace, která mi popisuje tento produkt, no tak všechny tyto informace najdem přehledně na jednom místě. A z pohledu akéhokoliv externého přístupu alebo lidí, kteří pracují už s hotovou technickou dokumentací, je schopnost, respektive možnost prehliadať si data produktov na úrovni položiek jednoznačně daleko prehľadnější, než pristupovanie k jednotlivým súborom a snahe pochopiť štrukturovanie data, nájsť to, čo hľadám. Takže prakticky v momente, keď data opúšťajú brány konštrukcie, je možné samozřejmě neustále využívat souborový přístup, to znamená, jsem schopný se dostat na jednotlivé soubory, či už modelov alebo výkresov, ale to, co mi dává daleko větší přehlednost, je schopnost vlastně zotřídit data z těchto souborů do tzv. Položiek a zobrazit data o produkce, případně o komponentách na úrovni položiek. A akým spôsobom sa k týmto položkám dostanem? Existuje niekoľko možností, ktoré na nasledujúcich slajdoch trošičku rozoberiem. A v tom prvom prípade hovoríme o tzv. Homogénnom prostredí. Inak povedané, pracujem v firme, ktorá používa výhradne jeden jediný systém pre správu a zdieľanie technické dokumentácie. A to bude v našom prípade Autodesk Vault Professional. A nemám žiaden ďalší systém, ktorý by čerpal data z tohoto voltu a ktorý by využíval povedzme položkový systém alebo samotné dokumenty. A existuje niekoľko možností, ako môžem pristupovať k datám, ktoré sú spravované voltom. A dneska existujú 4 rôzne typy klientov, pomocou ktorých ste schopní pristupovať k zabezpečenej dokumentácii. Je to klasický veľký štandardný klient, to, čo používam v tej väčšine prípadov, pokiaľ som konštruktér. A je to v podstate to rozhranie, ktoré mi umožní plnohodnotný prístup k dokumentácii, je využitie. A tou menšou, jednoduchšou alternatívou je webový klient s možnosťou pridávania nových dát, respektíve úpravy stávajúcich dát, ktorý voláme Vault Office klient. Je zasadený do webového prostredia z dôvodu svojej jednoduchosti voči užívateľovi, to znamená užívateľ nemá potrebu používať pokročilé funkcie data managementu, ale chce mať možnosť pridávať nové data, respektíve upravovať stávajúce data a k tomu teda slúži Vault Office klient. A potom ešte jeho jednoduchšia varianta, tenký klient, opäť zasadený do prostredia webového prehliadača, ktorý slúži prakticky ako prístup pre čítanie dokumentácie, to znamená, nie som schopný aktívne pracovať s dokumentáciou v zmysle vydávania jej modifikácií, ale som schopný vyhľadávať, som schopný zobrazovať, som schopný prípadne robiť výstupy z dokumentácie, poslať na plotr a pracovať ďalej s papierovým výstupom. No a nakoniec štvrtý spôsob prístupu k dátam vo forme integrácie do jednotlivých aplikácií typu Inventor, AutoCAD, to znamená všeobecné autodeskové CADy alebo nástroje pre tvorbu technických dát. To znamená nie len CADy, ale takisto ďalšie produkty, ktoré súvisia s tvorbou technickej dokumentácie, či už hovoríme o Publishery, Inventor Publishery pre tvorbu manuálov, alebo o Autodesk Navis Worksu pre konsolidáciu a design review nad veľkými celkami. A samozrejme takisto integráciu do Microsoft Office pre obyvateľov, ktorí pracujú s Wordovskými, prípadne Excelovskými súbormi. To je teda, čo sa týka homogénneho prostredia. Mám na výber zo 4 rôznych klientov, pomocou ktorých sa dostanem, či už k jednotlivým dokumentom alebo k položkám. Potom samozrejme budeme hovoriť o zložitejšom prípade, a to je
distribuci a dokumentaci po firmě, která okrem data managementu používá takisto systém, který jedině podnikových zdrojů, či už je to ERP, alebo pro plánování a riadenie výroby ERP, případně u nás stále velmi oblíbené rozšířené systémy TPV, které technologickou přípravu výroby. Je to, povedal bych som z vlastnej skúsenosti, z rôznych implementácií, najčastejší prípad, kedy firmy skutočne už majú existujúci systém, či už ERP, MRP alebo TPV, a v rámci implementácie PDM dáva jednoznačne zmysel zintegrovať PDM systém práve s týmito systémami. A v takomto prípade, pokiaľ existuje teda PDM systém a jeden z vymenovaných systémov v organizácii a sú zintegrované, tak veľká a de facto drtivá väčšina distribúcie dokumentácie sa deje práve skrz prostredie ERP systému. To znamená, PDM systém v takom prípade slúži skutočne ako úložište technické dokumentácie, ktoré primárne využíva konštrukcia a kdokoľvek ďalší, či už je to TPV, oddelenie ako technológia, nákup, výroba, plánovanie výroby, výroba, sklady využívajú to, čo v podstate využívali doteraz, a to je ERP systém. A na základe integrácie, ktorá je schopná prenášať veškeré metadata, to znamená vlastnosti jednotlivých produktov, respektíve komponent, a súčasne s tým je možné dokonca v rámci integrácie prenášať i vizualizáciu týchto dat. Inak povedané, som schopný z ERP systému nahliadať na výkresy, respektíve dokonca 3D modely, ktoré boli spracované v konštrukcii. Tak toto všetko som schopný urobiť cez prostredie ERP systému. A pokiaľ sa teda dívam na takýto spôsob distribúcie dokumentácie, z pohľadu zmeny, čo vlastne implementácia PDM systému a integrácia s ERP systémom pre takúto organizáciu, respektíve pre ľudí, ktorí doteraz používali informačný systém ako primárny zdroj informácií, tak z pohľadu akýchkoľvek zmien a dá sa povedať, že to, čo sa zásadným spôsobom zmení, je len prenos, je len v úvodzovkách len, pretože je to pomerne zásadná zmena, a zmení sa spôsob predávania dokumentácie z konštrukcie do ďalších navezujúcich oddelení. Inak poverané užívateľia stále využívajú to, čo využívali. Zásadný rozdiel je v tom, že existuje istota toho, že data, ktoré priteču z konštrukcie z PDM systému do ERP systému, tak sú spoľahlivé, môžem s nimi pracovať ako s relevantnými datami. A v mnohých prípadoch a v mnohých firmách dnes data do ERP systému sa plnia ručne, kde konštrukcia vydáva svoj konštrukčný kusovník, ten je ručne prepisovaný do ERP systému. Je to samozrejme to miesto, kde môžu vznikať chyby pri prepisovaní, ktoré sa ďalej potom ťahnú až do výroby a mnohokrát spôsobujú pomerne veľké vícenáklady. V rámci možných konfigurácií v heterogénnom prostredí a v rámci možnosti distribúcie technické dokumentácie mi nedá nespomenúť možnosť integrácie s Microsoft SharePointom, a ktorý je čím ďalej tým rozšírenejší v prostredí výrobných firiem. A takže i Vault je schopný a štandardné rozhranie, ktoré obsahuje od verzie Vault Collaboration vyššie, a tak je možné prenášať 2D výkresy, 3D modely, včetne popisu, znamená metadat, do prostredia SharePointu. Je možné tým pádom sprístupniť technickú dokumentáciu netechnickým úsekom, respektíve do oddelení, kde je potreba pracovať s technickou dokumentáciou a takisto v podstate zautomatizovať prenos akýchkoľvek zmien, ktoré nastanú na strane technické dokumentácie vo Volte, a tak byť schopný tieto zmeny okamžite publikovať do navizujúcich oddelení práve pomocou SharePointu. A tak ako som hovoril, integrácia so SharePointom je štandardným riešením
znamená pro nainštalovaní Voltu Collaboration, a pokud mám vo firme nainštalovaný a nakonfigurovaný Microsoft SharePoint, tak v jednotkách dní jsem schopný nastavit interface mezi těmito dvoma systémami tak, aby si vzájemně vyměňali data. No a samozřejmě nedá mi vzpomenout možnost integrace s naším zatím posledním přírodkem do rodiny produktů Autodesk, a to je Autodesk Erwin 360, a kde mám možnost přenášet data mezi Voltom Professional a PLM 360 a tímto způsobem v prostředí PLM systému potom zpřístupnit a distribuovat technickou dokumentaci na úrovni položek, na úrovni vizualizací, opět teda se jedná o 2D, 3D výkresy, možnost zobrazit, případně vytisknout takéto dokumenty. Pojďme se pozrieť trošičku bližšie, aké jsou teda možnosti z hlediska distribuce dokumentace v Voltu Professional. Budeme se teda zaoberat čistě homogenným prostředím, to znamená, budeme využívat výhradně klienta Voltu. Tak v tomto případě byste už mali vidět prostředí Voltu Professional. A dnes je to první webinár, na kterém používám novou verzi 2013. Takže vidíte, že v průběhu webináru takisto dochází k nějakým změnám v našem portfoliu. V každém případě to, co budem ukazovat, tak se týká i verzi 2012, prakticky kterékoliv z posledních troch, čtyřech verzí Voltu. A z hlediska prístupu dokumentácie, ktorá existuje vo Volte a prechádza nejakým vývojovým cyklom, či už je v stave rozpracovania alebo v stave schválenia, tak z hlediska distribúcie dokumentácie to, čo som schopný vo Volte zabezpečiť, je akési stavové riadenie prístupu. Inak povedané, ak mám dokumentáciu, ktorá je rozpracovaná, a pokiaľ existuje reálna požiadavka na to, aby užívateľia mimo konštrukciu boli schopní na takúto dokumentáciu vidieť, tak data management má jednu obrovskú výhodu, a sice, že podáva úplnú informáciu o tom, čo sa vlastne s daným dokumentom alebo s danými datami deje. A pokiaľ mám akýkoľvek súbor uložený na štandardnom súborovom systéme Windows, tak informácie, ktoré vidím, či už průzkumníkovi alebo v nějakém jinom souborovém manažeri, jsou velmi omezené. Vidím názov toho souboru, vidím příkonu, vidím povedzme dátum, ale tu zásadnou informaci o stave dokumentace, to znamená, pracuje na něj někdo, alebo už byla dokončena, prebehla nějakým interním schválením v rámci konstrukce a můžeme ji brát za nosnu a můžeme s ní dále pracovat s jistotou toho, respektive s velkou pravděpodobností o toho, že se nezmení, tak tato informace mi v file systéme chýba. V data managementě ale tuto informaci mám dostupnou, to znamená, napriek tomu, že po nasadení data managementu změním interní procesy a přístup k dokumentaci v zmysle, že dám možnost, povedzme, technologii alebo dokonce výrobe přístup i k rozpracované dokumentaci, no tak můžu si to dovolit právě na základě toho, že každý, kdo přistupuje k dokumentaci, tak jednoznačně vidí, v jakém stave ten daný soubor je. Samozřejmě může existovat oprávněná požadavka zákazníka, aby dokumentace, která je rozpracovaná, přece jen nebyla přístupná pro další oddělení. V takovém případě má možnost v rámci definice životních cyklů dokumentů definovat oprávnenia, ktoré mi zabezpečia to, že dokumenty, ktoré sú v stave rozpracovanom, bude skutočne vidieť len konštrukcia, oddelenie konštrukcie a kdokoľvek ďalší, až do momentu, kým sa daná dokumentácia nevydá, tak bude prakticky neviditeľná a nedostupná. A v takom prípade, pokiaľ sa prihlásim do Voltu pod užívateľom typicky povedzme z výroby, a pozriem sa do rovnakého adresára,
zkusím zmenšit a použít dva okna vedle seba. Pričom v jednom okně jsem přihlášený jako uživatel z výroby, v druhém okně jsem přihlášený jako uživatel konstrukce. A schválně, pokud se pozrám do obsahu rovnakých složek, tak vidíte rozdíl minimálně v tom, že tam, kde jsou data stavby work in progress, což odpovídá stavu rozpracováno, tak jako konstruktor jich vidím, jako zaměstnanec výroby nevidím. Pokud najdem data, které jsou v stavu release, což odpovídá v našem případě stavu schváleno, prešlo interním schvalovacím procesem konstrukce a tyto data byly z konstrukce vydané, no tak i jako výroba tyto data můžeme zobrazovat, můžeme s nimi pracovat, můžem si jich zobrazit v formě či už 2D modelu, 2D výkresu nebo 3D modelu. Tak jako jsem hovoril, mimo brány konstrukce daleko zrozumitelnější pohled na data je vo forme položiek. A k položkám můžeme přistupovat velmi jednoduchým způsobem spolupohou zmenou a prostředia a v rámci hotového klienta. To, co aktuálně vidím, tak je zoznam všetkých položiek, které můžou existovat dokonce v různých stavoch. A problematika životních cyklů dokumentů versus položiek je relativně komplikovaná, ale vždycky v podstatě zodpovědá prostředí zákazníka a je možné teda kombinovat různé životné cykly na úrovni dokumentů a životné cykly na úrovni položek. A to, co mám samozřejmě možnost, tak jako i v prostředí dokumentů, tak mám možnost definovat si různé uživatelské filtre. Pokud mě zaujímají len položky, které byly vydané, respektive v tom mém případě byly exportované do ERP systému, tak si ich můžeme vyfiltrovat. V takom případě se mi pohled na položky zásadním způsobem zjednoduší. A dává to i smysl, protože vidím v podstatě relevantné data, s kterými můžeme dále pracovat. A jako jsem hovoril na začátku prezentace, ten pohled na data po formě položek je velmi přehledný, protože pokud pracujem na úrovni produktu, jako je to v tomto případě, tak prakticky na jednom místě mám všechny potřebné informace v rozsahu popisu daného produktu, či už základného, případně rozšíreného, který je plně konfigurovatelný. Mám přístup ku kusovníku, pokud se jedná o zostavu, produkt, který je poskladaný z viacerých komponent a mám možnost teda nahlédat na kompletní strukturu výrobku. Mám možnost nahlédat samozřejmě na vizualizace, to znamená, jsem schopný si zobrazit 3D model. Jsem schopný nahlédnout na 2D výkres. Navíc to, co jsem schopný na úrovni položek dále zjistit, je historie daného produktu. Pokud si otvorím do samostatného okna kartu tohoto produktu, tak opět vidím ty základné informace, o kterých jsem teraz hovoril. Ale co mám dále možnost? Mám možnost přistupovat k historickým datám. A velmi typický problém zmenových riadení a změn vůbec jakýchkoliv revizních mechanismů vo výrobné společnosti je schopnost odlišit změny, respektive být schopný pochopit, co se vlastně na danou výrobku mezi jednotlivými revíziami změnilo. Na úrovni položek mi může velmi zásadným způsobem zjednodušit prácu při právě takovémto porovnávání různých revizí. Typický příklad, který dnes a denně nastává a u firmách je moment, kdy dostaneme do výroby nové podklady s novým kusovníkem, s novými výkresami a mojou úlohou jako člověka, který zadává do výroby dokumentaci, tak je nájsť rozdíly. A
Určitě si pamatáte také ty dětské hry a úlohy Najdi 7 rozdílů. Tak mnohokrát bez jakýchkoliv nástrojů je to skutečně o tom najít těch 7 rozdílů na dvou v podstatě naprosto skoro identických obrázků. A v čem mi může Volt zásadním způsobem pomoct je schopnost porovnat kusovníky dvou historických, respektive dvou revizí. Pokud se pozrám do historie revizí, tak u tohoto konkrétního výrobku mám dvě. Ačková revízia, které zodpovedá tato struktura kusovníků, Bčková revízia, které zodpovedá zase tato struktura. A mojou úlohou je v podstatě nalézt rozdíl, co se vlastně mezi jednotlivými revíziami změnilo. To, co potřebujem nadefinovat, aby som byl schopný docílit tohoto porovnání, je akurát výběr revízie, vůči které budem porovnávat, klikně na tlačítko Compare alebo porovnat. A v strome, respektive v štrukturovanom kusovníku, sa mi vyznačia tie položky, u ktorých došlo k nejakým zmenám. A tu zmenu, ktorú vidím medzi revíziou A a revíziou B, v tomto prípade to, že v revízii B sa pridal do zostavy alebo do produktu držiak, s týmto číslom vidím jednak ten riadok, že je vysvětěný, to znamená, je to jednoznačné grafické odlišení a ty si změny. A samozřejmě mám k tomu dodatečnou informaci o tom, co se vlastně změnilo. Protože změna může znamenat přidání nového komponentu, změna může znamenat, že ten komponent se naopak zrušil, odebral z nové revízie, případně se změnil počet kusů, změnily se vlastnosti, čokoliv. Důležité je, že všechny tyto změny jsou schopný a vo Volte objavit, respektive v Volte schopný jich nájsť a zobrazit komentářadným způsobem. Mimochodom, schopnost zobrazovat historii, respektive schopnost zobrazovat strukturu výrobku v tomto rozsahu je takisto velmi důležitá pro oblast servisu, pokud hovorím o distribuci dokumentace, využití technické dokumentace. V celom životnom cykle výrobku, tak samozřejmě servis hraje velmi důležitou rolu a mnohokrát je potřeba v rámci dodávky náhradných dílů být schopný velmi rýchlo nájsť dokumentaci toho, co jsme vlastně zákazníkovi dodali. Tuto možnost v mnohých informačních systémoch je možné nájsť, respektive pokud existuje jakási tvorba historie, nie vždycky má zákazník k dispozici kompletní rozpad výrobku tak, jako jsme ho vydali do výroby, respektive tak, jako byl dodaný zákazníkovi. Na druhou stranu táto štruktúra v Volte vždycky existuje. Jsem schopný se k ním vrátit a jsem schopný dohledat historické data podle nich vyrobit zákazníkovi náhradné díly, respektive jsou schopný případně posoudit, pokud došlo k nějakým změnám, nahraditelnost starších komponent novšími, co může být mnohokrát poměrně zásadné z hlediska rozhodování výroby, respektive obchodu, protože možná změna na komponentě může takisto znamenat nižší výrobné náklady, tím pádem jsme schopni zákazníkovi dodat u to za nižší cenu, respektive jsme schopni dodat zákazníkovi s vyšším ziskem. V rámci prezentace jsem takisto vzpomínal tenkého klienta z prostředí webového prehliadača. Výhoda webového klienta je skutečně jeho jednoduchost z hlediska ovládání, který jsem schopný pomocou či už Internet Exploreru alebo jakéhokoliv dalšího internetového prehliadača nalistovat webovou stránku Voltového serveru. Jsem schopný se přihlásit do prostředia Voltu s tím, že možnost omezení zobrazování dat, které jsou relevantné vůbec pro výrobu, tak mi dává právě tu schopnost velmi rychle se zorientovat v datách, protože v momentě, pokud mi tenký webový klient bude zobrazovat len platné položky alebo platné výkresy,
No tak nemusím pracovně prehľadávať, respektive nemusím sa orientovať v dlhých zoznamoch, nemusím hľadať informáciu o aktuálnom stave. To je teda v prostredí tehdejho klienta všetko možné. Môžem si obmedziť výber a zobrazenie položiek len na tie, ktoré sú v platnosti a som schopný v rámci takéhoto omezeného výberu samozrejme zase vyhľadávať, tak jak je to možné vo veľkom klientovi. Veľmi podobným spôsobom som schopný vyhľadávať i v tenkom klientovi vrátane možností pokročilého vyhľadávania, kde si môžem definovať viacero kritérií pre samotné vyhľadávanie. Aké informácie mám k dispozícii v tenkom kliente? Jednoducho povedané, všetko to, čo vidím vo veľkom klientovi, som schopný vidieť i vo webovom klientovi. Informácie o položke, včetne náhľadu, včetne usilníku s linkami, to znamená, pokiaľ ma zaujíma konkrétna položka z usilníku tohoto produktu, môžem na to kliknúť a môžem priamo zobraziť detail. Môžem sa vrátiť nazad, môžem sa takisto pozrieť na 2D model, 2D výkres, respektíve 3D model. To znamená vizualizované data a textová informácia v podobe vlastností. Pokiaľ si zase porovnám to, čo vidím v tenkom klientovi, to, čo vidím v tom klasickom štandardnom, jedná sa o tie isté data. Ten zásadný rozdiel v tej konfigurácii, ktorú používam, je, že v tenkom klientovi vidím len vydané data. Tak ako máte možnosť teraz vidieť, vo veľkom klientovi som vypol filter, nechal som zobraziť všetky položky, je tam spousta položiek, ktoré sú rozpracované, v tenkom klientovi tieto položky a vôbec nevidím. Takže i týmto spôsobom som schopný distribuovať dáta v elektronickej podobe. Samozrejme, neodpadá dôležitosť papierových výstupov. Ten hlavný prínos ale z hľadiska takejto distribúcie dokumentácie je, že tá dokumentácia je dostupná okamžite v prípade, že potrebujem zabezpečiť dostupnosť dokumentácie i v priebehu vývojového cyklu, kedy je dokumentácia ešte rozpracovaná. Data management mi túto možnosť dá, ale s jasnou informáciou konzumentovi týchto dát, že tá dokumentácia je stále pod zmenou. No a potom už na každom jednotlivcovi je na zváženie, či potrebuje ten daný výkres posielať na potr, alebo mu stačí vidieť informáciu zobrazenú na monitore. Zkrátka dobre, ten data managementový systém dáva v tomto voľnosť. Tej formy alebo ten spôsob, jak teda tam pristupovať, tak je skutočne veľmi rozmanitý. To, čo som ukázal, je teda homogénne prostredie, to znamená, každý, kto potrebuje pracovať s technickou dokumentáciou, tak používa voltové klienty a nemá možnosť ukázať integráciu s informačným systémom, pretože každý informačný systém vo firmách je nasadený odlišným spôsobom. A to dôležité ale je, že všetky tie informácie, ktoré som schopný zobraziť touto formou cez voltového klienta, tak v prípade správnej a dobrej implementácie, dobrej integrácie s ERP systémom som potom schopný zobrazovať i v samotnom ERP systéme. Takže toľko ukážka z hľadiska zdieľania dokumentácie, technické dokumentácie mimo konštrukciu. A už len krátka rekapitulácia. Autodesk Vault umožní zdieľať technickú dokumentáciu na základe akéhosi stavového riadenia prístupov. To znamená, môžem používať konfiguráciu, kedy v dokumentácii, ktorá je rozpracovaná, má prístup každý s jasnou informáciou o stave dokumentácie. Má možnosť zamedziť prístupu k dokumentácii, pokiaľ je rozpracovaná s prístupníkom v okamihu jej schválenia. Existujú možnosti integrácie
Hubble Professional s rôznymi systémami na rôznych úrovniach. Spomínal som ERP systémy. V súčasnosti existuje štandardný konektor, respektíve štandardné rozhranie na úrovni výmenných XML súborov, ktoré sú podporované väčšinou výrobcov informačných systémov. Existuje veľmi prepracovaný konektor pre hlavné systémy, celosvetovo používané systémy, ako je napríklad SAP, prípadne Microsoft Dynamics. To ale neznamená, že nie je možné integrovať s akýmkoľvek ďalším systémom. Pokiaľ používate lokálne systémy alebo iné informačné systémy a máte záujem o integráciu, najlepšie, čo môžete urobiť, kontaktujte vašeho dodávateľa, respektíve jedného z našich partnerov a prediskutujte s nimi možnosti integrácie s vašim informačným systémom. Tých realizácií v rámci našeho regionu sú desiatky, verím tomu, že vždycky existuje cesta, ako zintegrovať dva rôzne systémy. A spomínal som integráciu so SharePointami, je to štandardné rozhranie, ktoré existuje od Google Collaboration vyššie. A posledná dôležitá oblasť, ktorú rieši distribúcia dokumentácie v rámci PDM, je schopnosť vizualizovať data. Táto schopnosť je veľmi dôležitá z hľadiska dobrej kvalitnej komunikácie s navedzujúcimi oddeleniami, tak aby každý, kto má prístup k dokumentácii, či už sa jedná o jednoduché alebo zložité konštrukcie, tak aby mal možnosť si data zobraziť a pochopiť tak zámer, ktorý konštruktér zmotnil do 3D modelu, prípadne 2D výtresu. Z mojej strany všetko, pokiaľ máte nejaké otázky, tak je správny čas mi ich položiť a ja vám ich rád zodpoviem. V prípade, že vás žiadne otázky momentálne nenapadajú, alebo by ste sa radi spýtali, privátne neváhajte mi poslať e-mail. Dneska som vložil do webinára i svoju e-mailovú adresu. Budem rád, pokiaľ znesiete nejaké otázky a ešte radšej vám na ne odpoviem. V prípade, že žiadne otázky nie sú, tak vám ďakujem za váš čas, vašu pozornosť. Verím, že ste sa dozvedeli nové a zaujímavé informácie o Volte a budem sa tešiť na posledný webinár, ktorý bude na téma zmenových riadení. Ďakujem a prajem pekný zvyšok dňa.